Štart teda podujatia 14, 70, ale to sú zatiaľ naše neoficiálne záznamy. A 69 by malo byť poradie a co z tejto tri. Nebo už máte na úplu. Na brzdy, jo, to super. Nemá takú rýchlosť asi. No jasne. No. Vlado Časka zatiaľ na 5. pozícii. Pochopiteľne, že vďaka patrí aj prezidentovi Slovenskej motocyklovej federácie Jerovi Almáši, prezidenta vedenia akciovej spoločnosti Old Herald, Herm Trenčín, Inžera Bielíka, Inžera Koždoňa, Pokorného a Potúčka. Ale pozri, ako si ja.